Príprava pohľadnice. Máme výkres. Ak chceme zmeniť polohu výkresu, tak File, Dokument Properties, vlastnosti dokumentu, stránka. A teraz si vieme zvoliť, či chceme na výšku alebo na šírku. Taktiež si vieme ešte nastaviť, nechávam to na výšku zatiaľ, taktiež si vieme nastaviť, či chceme právitka v pixeloch alebo v milimetroch alebo v centimetroch. OK, ak sme spokojní, odklikneme. Importujeme obrázok, ktorý sme si niekde uložili. V mojom prípade je to JPEG, nejaké to lino. Ja si ho vložím, takže nebudem ho cez väzby, cez link, ale cez vloženie, embed. OK. Je troška väčší, takže nastavíme si tak, aby sme videli celú stranu. A pridržaním kontrolu, aby to bolo v pomere, zmenšíme si ten daný obrázok. OK, nastavím si približne, že kde je polovička tej A4. No, ale teraz máme raster a my chceme, aby z tohto, približíme si to na celú stranu, vznikol vektor, aby sme ho mohli vyfarbovať. Takže v rámci ciest máme trace bitmap, takže trasovať raster bitmapu. Ak si na to klikneme, tak máme tu možnosti. No a nakoľko my teraz potrebujeme len dve farby, Colors 2, len čierno-biele to chceme mať, tak si odklikneme Colors. Nepotrebujeme pozadie, Remove Background. Môžeme si pozrieť Live Preview, živý náhľad, že ako to asi dopadne. Vyzerá to celkom slušne, uvidíme, či to bude dobré. Dáme OK. Ono to už je, ale v tomto prípade Inkscape robí to, že nechá tam aj ten raster a plus vyrobí z neho ďalší vektor. Takže ak ja by som teraz toto pohľad ďalej, tak vidíme, že tu je ten rastrový obrázok, ktorý nepotrebujem, môžem ho vyradiť. A tu mám už vektorový obrázok, s ktorým budem pracovať. Ak by som tento vektorový obrázok chcela vyfarbiť, je to veľmi jednoduché teraz, proste kliknem, zvolím a je to celé vyfarbené. Problém je, že možno chcem vypariť tie malé kusy, ktoré tam sú, tie biele alebo nejaké ďalšie. Ale predtým ešte priloženie novej vrstvy. Pozadie, aj keď to teraz nie je pozadie. Pozadie, OK. My to pozadie vieme presunúť nižšie. Nestačí len presunúť vrstvu a chytiť, musíš to robiť cez šípočky. Do tohto pozadia, ak chcem, viem vložiť nejakú farbu. A teraz pozadie si zamknem, zatiaľ vrátim sa k tej danej loďke, pretože chcela by som to vyfarbiť na bohatšie. A aby som to vyfarbiť mohla, musím to rozbiť. Takže cesty, rozbiť, break apart, rozobrať, rozbiť na kusy, break apart. Tým pádom sa mi to rozbilo. Ale zaujímavé je, že on to rozbíja takým spôsobom, že pod tým je ešte tá plná farba, tá červená, a to sú tie malé kúsky. To znamená, ak by som si, teraz to vidno, že je to také nejaké zvláštne, a to sú tie kúsky. A toto je ten celok. Takže ak chcem, ten celok teraz môžem vyfarbiť na inú farbu, ten spodný, ten veľký kus, a tu sú tie malé kúsočky, z ktorých sa to celé skladá. Teraz môžem po jednom, ak chcem, meniť tieto malé kúsky, vymeniť im farbu. Dokonca môžem vyradiť, keď niečo nechcem, sa mi to tu nepáči, tak to môžem odstrániť, vyčistiť ten celý obrázok, označiť si nejakú časť a možno pridať inú farbu. Chytím si celý obrázok, lebo môže sa stať, že tak ako v Illustratori sa chceme pohrať ešte s farebnosťou, že to nie je ono. To nájdeme vo filtroch, vo farbách a v rámci farieb máme také, že posun farieb, color shift je po anglicky, neviem ako to preložili. Ak si zvolím farebný posun, je dobré zapnúť si tu živý náhľad. A teraz v podstate posuvníkom, nie je to také krásne alebo také jednoduché, ako to má Illustrator, nie je to také šikovné, ale dá sa s tým troška vymýšľať a pohrať. Čo sa týka posunu farieb, saturácia je v podstate samozrejme o tom, či to bude čierno-biele, nakoľko budú tie farby presýtené alebo nebudú. Ak som spokojná, OK, dám aplikovať a uzavriem okienko. Toto by sme mali, takže teraz ja navrhujem do novej vrstvy pridávať text. Takže nová vrstva, text, pridaj. Text funguje takým spôsobom, že vieme si otvoriť zhora textové okienko. Okay. V rámci textového okienka, keď budeme písať niečo
samozrejme nástroj text, si niekde klikneme, kde teda písať chceme. Môžeme písať priamo sem, takže PF 2017, ale môžeme písať aj v rámci tejto časti. Font môžeme si odtiaľ vyberať s tým, že stále treba ale potvrdiť apply, aplikovať ten daný font. Aj príklad, veľkosť fontu, takže mením si veľkosť fontu 48 a zase ho musím aplikovať. Farba písma ide klasicky cez výplň. Okay? Takže ak by som chcela aj stroke, môžem si zvoliť aj stroke, ale podľa mňa je to zbytočné. Čo sa týka pridania, takže ukážeme si celý obrázok. Jasné, že presúvať si to človek môže kam to chce. Ak je tá loďka samostatne, ja si viem presunúť viac doprava, doľava, kde by som chcela, aby bola. Cez control viem prispôsobovať. No a ďalej potrebujeme ešte pripísať copyright. Klik, napíšeme si meno. Najlepšie by bolo si niekde skopírovať copyright, čiže Ctrl+C a teraz len vložiť Ctrl+V 2016 a môžem to zase zmenšovať, upravovať cez to okno. Takže napríklad 15, aplikovať. Je tu ešte vec, že toto by malo byť dole hlavou a otočené, takže na to tu máme tie malé ikonky. Poprvé si to otočím zrkadlovo a ešte si to dám aj dole hlavou, tým pádom teraz je to už flipnuté a položím to na to miesto, kde by som chcela. Samozrejme si to ukladám, Ctrl+S, pohľadnica, save. Ak by som to chcela uložiť ako JPEG, tak je file, save as a dole si vyberám, že čo to bude, PDF-ko napríklad, alebo EPSko, alebo JPEG a tak ďalej. V našom prípade teda budeme ukladať ako PDF. Pohľadnica PDF, skontrolujem, pozriem sa, kde si to ukladám, save. Samozrejme sa ma spýta nejaké, či treba nejaké efekty rasterizovať. Rozlíšenie, veľmi dôležité, na to pozor, že samozrejme 300. Máme použiť dokument page size, samozrejme áno, takže veľkosť strany tohto dokumentu. Nepotrebujeme žiadne orezy teraz. OK. Presvedčíme sa, že to na ploche máme. Otvoríme si to, áno, máme to krásne tu, tak ako to potrebujeme. Takže asi toľko, dúfam, že to pomohlo. Pekný večer.